Vianoce. Tie najväčšie a najkrajšie kresťanské sviatky v roku sa slávia po celom svete. Ešte niekoľko dní a sú tu. Kto z nás by sa netešil na Vianoce, sviatky pokoja a radosti? A práve v tomto vianočnom očakávaní kolektív Žiackej študentskej rady pri Strednej zdravotníckej škole usporadúva už 3. ročník podujatia pod názvom Vianočný jarmok. My sme boli zvedaví, ako to zdravotiaci zvládajú a vyslali sme priamo do terénu našu redaktorku, ktorá nám priblíži atmosféru Vianoc priamo na zdravotníckej škole. Kristína, odovzdávam ti slovo. Ďakujem Martina za slovo a prajem pekné dopoludne. Už ako spomínala moja spolužiačka, študenti tejto školy pripravili 3. ročník Vianočného jarmoku. Vokol mňa rozvoňáva vianočné pečivo, veterí cítiť blížiace sa sviatky Vianoc. Ako vidím, študenti z jednotlivých tried pripravili pre vás zaujímavý tovar, ktorý, priznám sa, rada by som ochutnala aj ja. Sme radi, že pozvanie na jarmok prijal aj pán riaditeľ a ja ho poprosím, aby ho slávnostne otvoril. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za slovo. Milí študenti, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som sa vám poďakoval za to, že pokračujete v tradícii, to je v prvom momente. Tradícii, ktorá v tomto roku oslavuje 3. výročie. Myslím, že všetci, tak ako sme tu, sú tu prváci, ale sú tu aj starší žiaci, čiže budú vedieť porovnávať, ako sme sa oproti minulému roku posunuli. Tento vianočný jarmok je takým symbolom, kedy po Mikulášovi tá vianočná atmosféra na našej škole zavládne ešte emotívnejšie, ešte silnejšie, nehovoriac o tom, že budúci týždeň pre vás pripravili východoslovenské elektrárne prekrásne 3 dní, takže ešte vám bude lepšie ako po iné roky, za čo tiež im patrí poďakovanie v úvodzovkách. Ja vám prajem, aby ste znovu, tak ako po uplynulé obdobie, po uplynulé roky, aj v tomto roku ukázali, že skutočne žiaci zdravotníckej školy sú, alebo patria medzi najkreatívnejších, najtvorivejších a najlepších žiakov, akých v súčasnosti naša spoločnosť má. Tak nech sa vám ten dnešný jarmok vydarí, nech nájdete na tých stoloch také prekvapenia, s ktorými ste sa doteraz nestretli a prajem vám, aby sme ten zvyšný adventný čas na našej škole prežili v kľude, v pokoji a s úsmevom na tvári. A tým považujem dnešný 3. ročník jarmoku za otvorený. Ďakujem pánovi riaditeľovi za vyjadrenie úprimných slov a želám všetkým pokojný ozdobí na Vianoce, šály, môžete si vedieť palacinky. košiky. Tento za 2 €.
Daj na druhú stranu. Vítame vás okolo našeho vianočného pultíka, predstavujeme vám naše vianočné produkty. Tyčinky, piškoty v čokoláde a perníky, vianočné perníky. A tu složky. Tu sú naše predavačky. Môžete vidieť, tu máme pukance, v našej lavici máme gofry, predávame aj čerstvé pečivko. Široká škála výborných výrobkov. Milí žiaci, kolegyne, kolegovia, veľmi pekne poďakovať za to, že ste tomuto tretiemu ročníku venovali ešte väčšiu pozornosť, ako tomu bolo v minulosti. Som na vás veľmi pyšný a veľmi si to všetko vážim a chcem vám, tak ako som úvodne hovoril, popriať, aby ste ten zvyšok tohto týždňa ešte strávili v akejsi pohode a budúci týždeň na Slávnostnej akadémii si spoločne zaprajeme príjemné vianočné sviatky. Prajem vám ešte raz pekný deň.